12. marca na obecne mali kurcia. Chalo nie udrażnia walce. Myszowe potaski, to są jego. Lebo na moich nie drży sznurka. Dookoła, wiesz jako? Haha, pozwól się, co się dzieje. Pałacisko. A za nim, wrąg, za nim. Za nim. Dobre. Kámo, ja som mal štvorku. Štvorku? Štvorku, ale išlo to tak, že to ťahalo a som si potom kopol do trojky. Ty koľko ste to ide, boha. Už nevidím, ale dobre, ty ja. Ale riadne to ide, boha. Ma to fest baví. Kurwa. Ty kokot. Hej, bolo to také, no. Hezky! Pohoda. Ide. Joj, boha. Tá si iba v lete. No boha, ty kokotina. Stromu kocú pojebany. Ale no tak, to bolo niečo. Pána Beka.
kokos. Ty kokos. To čo? To ťa normálne odstrelilo, kámo. O, to čo bolo? Dobre, a teraz mi nevydržala tá zdrovačka. To tu bol stĺp a ja pozerám, aký konár hádam oskočím. A jeb stĺp, ty kokodrý, on jeho, železný. Ukáž mu bacha na ten stĺp, nech si dá. To bol tiež pekný pád. Mišo, to hej, musíš držať hej plný a na stupačkách musíš byť. Ja som najebal do stĺpu železného. Kokot, jak som sa držal ako na bíkovi. Boha! No nevidíte? Lepšie som to zišiel ako vtedy. Zlatá 500-ka. Čo máš? Krč? Nemôžem. Rozmasíruj si pred lakte. No ja sa uštím s teba, chalan. Prečo tu mám, ty kokot? Lebo málo robíš. To furt máš? Aha. No neotvorím, kámo. Hore daj, nech ti krv stečie. No neotvorím, chápeš? Neotvorím ruku. Čo ti zápeštie daje malu? Ja krča zase oné. Ježiš ty. A takto. 10 minút? No, do piči. Keď by ti chytil fláka tam, tak ti otrhnem s tými rukami.